Žiarislav, strážca farmy. Na konci cesty, ktorá sa kľukatila pomedzi zlatisté polia a voňavé lúky, ležala farma, stará vrba. Nebola veľká ani moderná, no bola srdcom sveta pre farmára Jána, jeho ženu Máriu a ich malú dcéru Elišku. Ich dni voňali čerstvým senom, teplým mliekom a jablkovým koláčom. No skutočné kúzlo farmy sa prebúdzalo až vtedy, keď sa slnko dotklo obzoru a tiene sa predĺžili. Uprostred najväčšieho pšeničného poľa stál strašiak. Cez deň vyzeral obyčajne. Starý kabát, deravý klobúk a úsmev namaľovaný uhlíkom. Farmár Ján ho vyrobil pred rokmi, aby chránil úrodu. No nevedel, že jeho dielo je viac než len slama a handry. Tento strašiak bol utkaný z najčistejších poludňajších slnečných lúčov a najtichšieho mesačného svitu. Volal sa Žiarislav. Keď posledný lúč slnka pohladil vrcholky stromov, Žiarislav ožil. Z jeho gumbíkových očí sa rozlialo mäkké, perleťové svetlo a jeho slamené telo sa stalo ľahké ako Vánok. Neopúšťal svoje pole. Jeho úlohou nebolo strašiť vrany. Tie ho už dávno poznali a rešpektovali. Jeho poslaním bolo byť tichým strážcom farmy. Každú noc sa potichu vznášal nad zemou. Keď Mária zabudla poliať svoje milované nechtíky, Žiarislav nad ne natiahol svoje slamené ruky a z končekov prstov sa spustil jemný dážď trblietavých kvapiek. Keď výchor povalil časť plota, do rána boli latky opäť na svojom mieste, spojené vláknami stuhnutého mesačného svitu. Keď sa malé jahniatko stratilo matke, Žiarislav ho svojím jemným svetlom naviedol späť do bezpečia maštale. Rodina nič netušila. Pripisovali to šťastiu, náhode alebo vlastnej zábudlivosti. Iba malá Eliška cítila, že strašiak je výnimočný. Často k nemu cez deň pribehla, rozprávala mu svoje tajomstvá a vešala mu na rukáv kytičky lúčných kvetov. Žiarislav nemohol odpovedať, no počúval každé jej slovo a v jeho slamenom srdci rástlo pocit, ktorý ľudia nazývajú láska. Táto tichá harmónia však mala byť čoskoro narušená. Jedného dňa sa na prašnej ceste objavilo lesklé čierne auto, ktoré na farmu nepatrilo ako pes na oko. Vystúpil z neho muž v dokonale vyžehlenom obleku, so smievom chladným ako ranná roza. Predstavil sa ako pán Malovec, kupec. Krásne miesto, povedal Jánovi, no jeho oči nevideli krásu iba metre štvorcové. Ale zastálé, ponúkam vám za to všetko sumu, s ktorou si môžete kúpiť pekný byt v meste a začať nový život. Ján sa len zasmial. Páne, toto nie je len pôda, toto je môj život a ten nie je na predaj. Malúcov úsmev ochladol. Každý má svoju cenu, farmár. Ešte si to rozmyslíte, predsedil pomedzi zuby a odišiel. Ten večer visel vo vzduchu nepokoj, ktorý cítil aj Žiarislav. Z jeho slamených prstov kvapkala nervózna, mihotavá roza. O niekoľko nocí neskôr sa stalo niečo zlé. Hlavné čerpadlo, ktoré privádzalo vodu na polia, prestalo fungovať. Ján sa ho celé dopoludnia snažil opraviť, no nevedel nájsť chybu. Bol zúfalý, sucho mohlo zničiť celú úrodu. V noci sa Žiarislav zniesol k čerpadlu, jeho svetlo preniklo dovnútra
a odhalilo malý, zámerne uvoľnený ventil, ktorý sa nedal voľným okom zbadať. Žiarislav vredel, že toto nebola náhoda. Sústredil lúč mesačného svetla na maličkú skrútku, až kým sa nerozžiarila ako diamant. Ráno, keď sa Ján opäť skláňal nad čerpadlom, mu žiarivá skrútka uderila do očí. Ako som si to mohol nevšimnúť? Krútil hlavou a chvíľkou už voda opäť tiekla na smedné polia. No pokojne trval dlho. O niekoľko dní neskôr našli ohradu pre ovce na jednom mieste rozstrihnutú. Šťastím žiadna sa nestratila. Mária našla celú vystrašenú čerdu, schulenú pri flete, ako by ich tam niečo zahnalo späť. Žiarislav bol tej noci vyčerpaný, celé hodiny naháňal splašené ovce a svojim upokojujúcim svetlom ich držal pokope. Ján a Mária vedeli, že za tým stojí malovec. Ale nemali dôkazy. Cítili sa bezmocní. Eliška však mala svoje podozrenia. Všimla si, že nechtíky jej mamy nikdy nevzdnú, aj keď ich zabudne poliať. Všimla si, že diera na streche na stodole, ktorú mal otec opraviť, sa akoby sama zacelila. Jej pohľad čoraz častejšie smeroval k strašiakovi v poli. Ďakujem, zašeptala a priviazala mu na gumbík malú redvanú stužku. V tej chvíli pocítil Žiarislav príval tepla a síly, aký niekedy predtým nezažil. Pán malovec bol čoraz netrpezlivejší. Rozhodol sa pre posledný zdrvujúci úder. V dedine sa dopočul, že o týždeň sa na farme koná slávnosť úrodu. Ak by Ján nemal žiadnu úrodu, bol by zničený a farmu by možno predal za zlomok hôdnoty. V jeho chmativej mysli sa zrodil diabolský plán. V noci pred slávnosťou sa Žiarislav vzniesol nad farmou a cítil v povietri ostrý zápach zla. Zastal nad polom a načúval, zanedlho počul kroky. Po okraji pšeničného poľa sa zakrádal pán malovec. V rukách niesol ťažké kanistre. Žiarislavovi došlo, čo chce urobiť. Chcel polia poliať chemikáliou, ktorá by všetko spálila. Strach, pocit, ktorý doteraz nepoznal, zovrel Žiarislavo slamené vnútro. Jeho úlohou bolo opravovať, nikdy nemusel bojovať. Jeho mágia bola tichá, jemná a liečivá. Čo zmôže proti takejto surovej deštrukcii? Pozrel smerom k domu, kde v okne svietilo malé svetielko z Eliškovej izby. Spomenul si na jej dôveru a na červenú stužku, ktorá vieje na jeho kabáte. Nie, nedovolí to. Keď malovec otvoril prvý kanister, Žiarislav začal konať. Sústredil do seba všetku sílu slnka a mesaca, ktorú v sebe nosil. Jeho telo sa rozžiarilo tak intenzívne, až sa zdalo, že uprostred poľa vyšla nová hviezda. Malovec prekvapene zdvihol hlavu a to, čo videl, mu vyrazilo dých. Strašiak nehybne stál, no jeho okolie ožilo. Tiene všetkých steblí pšenice sa začali predĺžovať a krútiť ako stovky temných hadov. Vzduch sa ochladil a naplnil sa šepotom, ktorý znel ako 1000 jesenných listov šuchaťaním nás. Potom sa to stalo. Zo zeme začali dvíhať sa ďalšie postavy. Boli priesvetné, utkané z mesačného svitu a hmuly, no mali rovnaký tvar, deravý klobúk, rozpažené ruky. Desiatky tichých svietiacich strašiakov povstali z poľa a nehybne hľadali na neho svojimi prázdnymi očami. Nepohli sa, neútočili, iba tam stáli a sledovali ho.
armáda tichých strážcov. Malovec blédol. Toto nebola úcká práca. Toto bolo niečo staré, niečo, čomu nerozumel a čoho sa instinktívne bál. V tom tichu, prerušenom len šepotom vetra, sa mu zdalo, že celá farma, každé stieblo a každý kameň na neho hľadá s chladným odsúdením. S výkrikom hrôzy pustil kanistre na zem a utekal, ako by mu za pätami horelo. Podkýval sa, padal a kričal, až kým nezmizol v temnote. Svetelní strašiaci sa rozplynuli v hmle, tiene sa skrátili a pole opäť stíchlo. Ostal len on, osamotený strážca pod hviezdnou oblohou, vyčerpaný, no víťazný. Pána Malovca už na farme ani v jej okolí nikto nikdy nevidel. Slávnosť úrody bola najkrajšia za dlhé roky. Zlatá pšenica sa vlnila vo vetre a slnko sa od nej odrážalo ako od pokladu. Ján, Mária a Eliška tancovali a spievali s priateľmi a susedmi, šťastní a v bezpečí. Keď sa večer slávnosť skončila, Eliška sa vykrádla z domu. V ruke držala malý lampášik a veniec z najkrajších poľných kvetov. Prišla až k strašiakovi. Vedela som, že si to ty, zašepkala a zavesela mu veniec na krk. Ďakujem ti, Žiarislav. Pomenovala ho. Prvýkrát v jeho existencii ho niekto oslovil menom. Žiarislav stál nehybne ako vždy cez deň. Ale keby sa Eliška pozrela veľmi, veľmi pozorne, zbadala by, že z jedného gombíkového oka sa mu kotúľa pomalá, trblietavá slza, ktorá voniela ako letný dážď a slnečné vúče. Nestrážil už len pôdu a úrodu. Strážil svoj domov a svoju rodinu. A vedel, že presne tam patrí.